Kvalita za super nízke ceny. To je Lidl. Preto už od pondelka v ponuke zrelé avokádo lacnejšie o 47% len 99 centov. Šalátové uhorky so zľavou 44% iba 33 centov. Strapcové paradajky len euro 39 a kvalitné meso zo slovenských fariem za cenu, ktorú si môže dovoliť každý. Lidl. Správna voľba.